Slúchajte sme tu. Ja by som s vami chcel porozobírať jednu zásadnú tému a téma je, že jakže rozobírá diferenciál na Žetore Kristál, co je 26 ročník, což je tam kardaňový kríž, cez Semering. To príde v oči. Kardaňový kríž zále v oču, až je to tu máš. Aha. No. A to ten kríž kardaňový, že jakže to rozobírá, či takto nezná. Myslíš ten kryštál, co s mäkkými či s tvardým? Vycaneš 2 klince a hotovo. Ako reakcia na dopyt po vyšších výkonoch sa v roku 1964 začína v ZKL v Líšni pracovať na vývoji nového unifikovaného radu traktorov. O 4 roky neskôr sa do sériovej výroby dostáva základný model Zetor 8011 Kristál. Toto označenie pochádza od priemyselného dizajnéra Otakara Diblíka, ktorého záľuba pre ostro rezané tvary stála za zrodom tohto označenia. Množstvo nových konštrukčných prvkov a riešení stavia Zetor na popredné miesto medzi výrobcami traktorov, medzi inými napríklad bezpečnostná kabína postavená na silent blokoch, štvorvalcový motor vybavený vyvažovacími hriadeľmi, násobič krútiaceho momentu. Zetor 8011 bol na parískej výstave SIMA v roku 1969 hodnotený ako najlepšie vybavený traktor svojej kategórie. V roku 1970 získal zlatú medailu na medzinárodnom brnenskom veľtrhu a v tom istom roku sa započali skúšky prototypu Zetor 8045 s pohonom 4x4. V priebehu 70. rokov 20. storočia je tento unifikovaný rad doplnený o modely 111 a 145. V roku 1975 uzrie svetlo sveta prvý 6-valcový model Zetor 12011, ako aj 12045 s prednou hnanou nápravou. A v roku 1980 portfólio doplní model 16045. Traktory Kristál boli samonosnej bezrámovej konštrukcie, vybavené 4- a 6-valcovými kvapalinou chladenými motormi s rozvodom OHV, vrtaním 110 mm a zdvihom 120 mm a priamym vstrekom paliva. Koncom 70. rokov 20. storočia bola výroba tohto unifikovaného radu postupne presťahovaná do závodov ťažkého strojárstva ZTS v Martine, čo je dodnes považované za prinajmenšom kontroverzné rozhodnutie. Tam boli Zetory UR2 modernizované ešte 3-krát v etapách A, B a C. Celkom bolo do roku 1980 vyrobených 43 775 kusov. Počas spoločnej výroby niesli traktory z Martina na kabíne a kapote nápis Zetor, na maske medzi svetlami nápis ZTS, po osamostatnení zostal iba názov ZTS. Paralelne s presunom kompletnej produkcie traktorov a motorov UR2 z Brna do Martina bola pripravená ich prvá ľahšia inovácia zameraná na zlepšenie prevádzkových a ergonomických parametrov strojov, ktorých konštrukčný základ vznikal ešte v 60. rokoch. Táto bola zavedená do sériovej výroby už len ZTS Martin na konci roku 1981 pod označením Modernizácia A. Aj napriek existencii dizajnového modelu, vyhotoveného ešte v roku 1985 akademickým sochárom Schotterom, ktorý zobrazuje kompletnú zmenu karosérie, sa inovované traktory od pôvodných brnenských modelov opticky odlišovali len novou červeno-čiernou farebnou kombináciou, úpravou atmosférických motorov, čiernou perforovanou maskou a niektorými ďalšími detailmi, napríklad v interiéri kabíny a podobne. Na základe požiadavok motokovu bolo portfólio rozšírené o model Z14045. Modernizácia B sa dotkla hlavne motorov a vzhľadu. Motorová kapota bola v prednej časti skosená, čím sa zabezpečil lepší výhľad dopredu, na streche pribudli pracovné reflektory, ovládanie kúrenia bolo presunuté na strop. Základné modely tejto modernizácie boli nasledujúce: Z8111, 9111 101 11, 121 11, 121 45 a 121 45.
Traktory boli vybavené násobičom krútiaceho momentu typy 10111/10145 a 16145 boli vybavené turbodúchadlom. A na želanie bolo možné namontovať planétový reduktor pre plazivé rýchlosti, predĺžený tlmič výfuku, vývod prečističa vzduchu nad kapotu a ohrev konzoly riadenia. Taktiež bolo možné namontovať prednú hnanú nápravu s automatickou uzávierkou diferenciálu typu non-spin. V rokoch 1988 až 1991 sa v rámci modernizácie C vyrábali základné typy traktorov Zetor 8211, 9211, 10211, 12211, 12245 a 12245. Od predchádzajúcej modernizácie sa líšili novou jednomiestnou kabínou, sedačkou s lakťovými opierkami, pedálmi spojky, brzdy a akcelerácie, zavesenými na konzole riadenia, synchronizovanými rýchlostnými stupňami, elektrohydraulicky ovládaným pohonom a uzávierkou diferenciálu oboch náprav. Od roku 1995 spoločnosti Zetor a ZTS končia spoločnú výrobu, preto nastáva preznačenie traktorov Zetor a traktory ZTS. Od tejto doby kolujú výroky o chýbajúcom ťažkom rade v Zetore a ľahkom rade v ZTS. V roku 2015 došlo na modernizáciu prototypu Maxtera, predstaveného v Hannoveri v roku 2009 pod označením Crystal. V roku 2018 predstavil Zetor jeho modernizovanú verziu nazvanú Crystal 170 HD Heavy Duty. Traktor poháňa 6-valcový motor s výkonom 171 konských síl, vybaveným 24 ventilmi a vstrekovaním Common Rail. Systém čistenia výfukových plynov využívajúci technológiu SCR a aktívny filter DPF znižuje množstvo emisí vypúšťaných traktorom a v porovnaní so staršími konštrukciami motorov vedie aj k významným úsporám paliva. V roku 2020 bol na traktori Crystal aplikovaný nový dizajn kabíny od dizajnového štúdia Pininfarina a motory Zetor postupne nahradili motory nemeckého výrobcu Deutz. Od roku 2027 sa očakáva nahradenie traktorov Crystal modelmi Zetor Rad 6. Tento traktor, ktorý dnes začal orať na poli jednotného rolníckeho družstva Sládečkovce, sa na prvý pohľad nelíši od iných. Predsa je však jediný u nás, keďže ho poháňa namiesto nafty skvapalnený zemný plyn. Okrem neho sme tu našli i nákladný automobil Liaz s rovnakým pohonom. Výskumný ústav poľnohospodárskej techniky v Prahe tu totiž overuje v praxi výsledok štátnej úlohy rozvoja vedy a techniky, netradičné zdroje energií. Po jej skončení na budúci rok začnú v závodoch ťažkého strojárstva v Martine prípravu výroby nového Zetora a v Jablonci nad Nisou zase Liazky. Už prvé skúšky ukázali, že tieto vozidlá majú rovnaké jazdné vlastnosti ako na naftu, no vo výfukových plynoch je až o 22 krát menej kysličníka uholnatého. Skvapalnený zemný plyn ako jediný v krajinách RVHP vyrába Duslo-Šala, čo v budúcnosti pre rozvoj plynovej dopravy nebude stačiť. Preto na jeho dodávky v závodoch Víťezného Února Chepos Hradec Králové vyrábajú skvapalňovaciu stanicu zatiaľ pre štátny majetok Chomutov. Záujemcov o plynofikáciu aut je zatiaľ len niekoľko. Pritom ak by všetky traktory a liazky len v Sládečkovciach prešli na tento pohon, okrem ochrany životného prostredia a šetrenia ropy by ušetrili na spotrebe až 2,5 milióna korún ročne.